já jsem nevěděl, proč si dneska takto zavčas ráno tuto svetlou mšu dáváme a konečně prvé čítanie mi to povedalo. Rozumeli jsme, hej, že prečo máme dneska, nevedel som, prečo máme ráno, je vážne, či veríte, alebo neveríte. Dalo sa aj večer, kľudne. Môžeš vystúpiť z moravských stepí na vrch nebo, aby tam zomrel. Chápeme, kde sme, vystúpime na miesto, kde sú mŕtvi. Rozumieme. A ono, toto je presne smrť, ktorá je fantastická, lebo je spokánia. Sú iba dva druhy smrti. Spokánia a znepokánia. Hej, človek môže zomrieť, hej, môže zomrieť na x milión faktorov, ale dôležité je len jedno. Či tam ja smrť je zjedanie pokánie, alebo toto je jediné dôležité. Nič dôležité nie je. A úplne vážne, nič nie je dôležité. A táto smrť Mojžišova je proste dobrá. Vystúpil na vrch nebo, na končiar, hej, aby zomrel. A to bolo dobré. Vidíme, že to bolo dobré. No, lebo to... Všetko ukazovalo o jednej veci, že Mojžiš nielenže sám robil pokánie, ale aj iných do toho pokánia hlboko viedol. Bojoval s tým, aby viedol aj iných, seba aj iných. Bratia, sestry, platí jedna pravda, hlboká, pravdivá. My si hovoríme, že už nám nič nepomôže, iba svätí, hej, že nič, stále ich máme, dneska máme tú krásnu Kláru, že už nám nič nepomôže, fakt, nič iné nám nepomôže. Všetko je málo a všetko je zmetok. Ale už nám žiadna iná cesta nepomôže, iba svätá. A viete, ktorá cesta je svätá? Cesta hlbokého svätého pokánia. Nič nám už nepomôže. Nič. Bratia, sestry, nepoznáme tú cestu. Nepoznáme. Lebo to je cesta, kde, viete, nie priatelia sú dôležití. Nie rodina je dôležitá. Pokánie je dôležité. Pokánie hlboké opúšťa priateľov a rodinu. Tak ako Mojžiš. Ja tam nevidím, že by on mal priateľov aj na tej púšti. Ja tam nevidím, lebo bol v hlbokom pokání. Ja tam nevidím, že by on hovoril Bohu, ale ja mám deti, ženu. Ja tam nevidím. A mal aj jedno, aj druhé. Všimnime si to. Nie, že by nemal. Akože nemal. Mal všetky. Nič mal. Nič nie je niekedy dôležitejšie ako pokánie. Nič. Ani priatelia, ani rodina. Ani zamestnanie. Nič. Nič. Ale to je hlboké pokánie, to musíme pochopiť. Preto hovorím, že my toto pokánie ešte nepoznáme. My sme ho ešte nerobili, sme ho nenastúpili. My nevieme, čo to je, aj keď si o tom hovoríme. Ale to je toto. To je to, čo robil Mojžiš, aby potom k pohode zomrel na vrchu nebo, vystúpil tam a zomrel. Lebo to je smrť z pokánia, kde seba aj iných viedol. To je vynikajúca smrť, nádherný odchod. Opačný odchod je zlý, ten je zlý, z nepokánia. Máte si všetky témy, všetky skutočnosti, nás sú len odviesť od podstatnej cesty, ktorou je pokánia, hlboké, také, aké nepoznané. Všetko nás sú len odvádzať. Človek sa nemôže nehať odvádzať. Lebo sú to nepodstatné témy a veci a skutočnosti. To nie je podstatné. Hej, o jedinej téme, ktorej je dôležité teraz riešiť, je pokánie. Ako ho robiť, čo to znamená, lebo je to nové, je to nová téma, pretože je to hlboké a v tomto je to nové. To není to staré, čo poznáme. To není to, hej, to sa musíme aj učiť. To je aj radikálne. A to je dôležité. To je niečo, čo, viete, ako Boh to opäť tu radikálne povie, opäť to môžeme pochopiť po svojom, opäť to môžeme pochopiť potom, ako to je, viete. Ježiš povie, že jednoducho, ešte, súčasťou pokánia je proste usmerňovať veci, ukazovať, že proste takto nie, byť radikálny, takto nie. Viete, keď sa ten človek prieči a nakoniec to nejde po naozaj niekedy tvrdom zásahu a hovorí, no tak ho pokladaj za pohana a mýtnika, že to proste nejde s tým človekom. Že dneska je to pohana a mýtnik pre teba. Ako to povie Ježiš, správaj sa k ním ako pohanovi a mýtnikovi. Ako úplne vážne, pri hlbokom pokáni sa tomu človeku dá istá šanca, istá. A keď to proste nejde, no tak akože prepáč, si pohan a mytník. Lebo zatiaľ to nejde s tebou. Nejde to do hlboko pohan. Si na úrovni pohana a mytníka. A nedá sa s tebou ani ísť do nejakých vecí. S tebou sa ísť nedá. Do vecí, pokánia hlbokého. O toto aj ide. A toto je teraz také, čo Boh rozdeľuje. Alebo čo hľadá. Boh nerozdeľuje, ale aj rozdeľuje, ako rozdelil začias
Gedeona tých, no tak s tými to nepôjdeš, lebo s tými sa nedá. S tými sa, lebo oni nie sú v hlbokom pokáni, ale pôjdeš s tými, keď ich bude aj menej, lebo s tými sa dá. To je hlboké pokánie. Že ide sa s tými, s ktorými sa to dá, s ktorými to funguje, ktorí sú hlbokom pokáni. Tak s tými sa ide. Ale s ktorými to nejde, tak s tými sa nejde, lebo s tými to nejde. Nejde, lebo to potom šramotí a prináša to len ako znútra zlo. OK, napomeň, povedz, pôjde, nepôjde, OK, nepôjde, dovidopo. Úplne vážne, to tak Ježiš povedal. Dovidopo, hej, tak to je radikálne pokánie. Toto je radikálne pokánie, to sa ne, ľudsky sa to nehrá. Radikálne pokánie sa ľudsky nehrá, bratia a sestry, absolútne. To není to, ale však musím toto, ale však čo povedia moji priatelia, ale však čo povie moja rodina. To není podstatné. Pri hlbokom pokánie to absolútne není podstatné, čo priatelia, čo to je nepodstatné. Keď je ono najvyššie, to pokánie, tak je ono podstatné. Bratia a sestry, chápal ho Mojžiš, čo to je. A viedol veriacich a tí veriaci to nechceli pochopiť, nie a nie to pochopiť, hej. Nie a nie to chápať, že o čo vlastne ide. Ako stále, ako proste, že nie, že veď, ale tu ide oveľa. Ale tu ide oveľa, hej, že a nie toto pochopiť, že tu je oveľa. A toto nie ani akože tak pochopiť. A Mojžiš to hovoril správa, zláva, stále donekonečná z rôznych strán. A ten ľud, akože nie ani do toho, ako keby tak vstúpiť, alebo málo kto, hej, tak vidíme, že Kale, Jozue, pri jednej chvíli Mojžiš, a to všetko, ostatní nič, nezarezonovali. Nedošlo im ešte. Ešte neprišlo, ešte to nechápali. Viete, ako sa dajú veci niektoré vysvetliť, keď oni sa vysvetľujú cez Božie slovo, je tam všetko, cez znamenia a časy v nich je všetko, hej, to, čo to bolo aj povedané, tak sa veci proste vysvetľujú, cez znamenia, cez čas sa vysvetľujú, ale ono sa už viac nedá povedať. Už sa viac nedá povedať, ako keď tu dneska prídeme, hej, keď tu Mojžiš zomiera na cintorín, tuto príjme na toto miesto, hneď za rána, už sa viac povedať proste nedá. Ako to, že čo je najdôležitejšie, lebo to jasne hovorí. Hovorí to o Mojžišovom výstupe a smrti. Hej, a odchod, a takto zavrame. Hovorí to o Mojžišovom výstupe na vrch nebo a odchode na druhú stranu. Všimnime si to. Ako čo nám ešte viac hovoriť? Ako čo nám ešte viac počuť? Je to Božie slovo a plus znamenie. Čo viac potrebuje? Už sa to inak povedať proste nedá. Už to Boh inak zjaviť nevie. Hej, nám. Aby nás zobral do hlbokého pokánia. On to nevie inak povedať. Ale keby sme my zatvrdnutí, skosnateli vnútorne, nechápaví a ťarbaví srdcom, tak to preto my nepochopíme. Pretože máme také srdcia. Ježiš hovorí tiež, že prečo ten ľud nechápe. A on si iba svoje. A podstata. Ale to sú potom tie katastrofálne následky. To sú tie následky. A to potom človek si takže... Už keď je neskoro spamätáva, že... Ale keď ešte nebolo neskoro, tak tedy si šiel svoje. A nešiel do toho hlbokého pokáňa. To bolo pre neho... Máme takto vyhradené, takto ideme, takto. A Boh prichádza s novým, s hlbokým pokáňom a my takto ideme, takto. Úplne vážne. Lebo my sme naučení na hlboké pokáňa, lebo to sa každý musí... To musí človek do toho vstúpiť, musí byť pozor, musí nechať do toho premeniť. To takto funguje. Aj Mojžiš to musel tak urobiť, aby v tom bol. Aj on prešiel cez hlbokú premenu, vstup do toho a tak ďalej. A potom do toho volal iných, ťahal do toho iných, naťahoval sa s inými, aby do toho vstúpili. Doslova naťahoval. To je naťahovanie sa. Hej, tu sa naťahuje človek. A Boh sa naťahuje s človekom, aby do toho vstúpil. Boh sa naťahoval s Mojžišom, aby do toho vstúpil. A potom sa Mojžiš naťahoval s ľuďmi, aby do toho vstúpil. A to presne takto funguje. Hej, Boh sa naťahuje s človekom. Hej, a Boh sa naťahuje s ľuďmi, aby do toho vstúpili, aby to pochopili, aby to proste poňali, že o čo ide. Ale toto je cesta hlbokého pokáňa je cesta svetosti. Je svetá. Vedie na nebo do neba. Vedie do neba. Jediná. Hej, tu nie je podstatné, či človek odíde alebo neodíde. Toto nie sú podstatné veci. To nie je podstatné, že môžeš zomiera. Ale ako zomiera? Kde zomiera? Na vrchu nebo, po ceste hlbokého až svätého pokáňa svojho,
aj ostatných viedol. Toto je podstatné. Bratia, sestry, toto je podstata. Úplne vážne. Lebo v podstate však tie duši na tom cintoríne, čo si myslíme, že čo je pre nich najdôležitejšie? To, že zomreli? Nie. To, z akého stavu zomreli. Oni neriešia, že zomreli. To není pre nich katastrofa, že zomreli. To pre nich nie je katastrofa. To pre nás je katastrofa, lebo ešte nemáme ich poznanie. My sme obmedzení. My sme obmedzení. Oni nepovedia, že katastrofa je, že zomreli. A za katastrofu môže, že nezomreli z pokánia. To je jediné pre nich mínus. Nie, že zomrie človek, je zlé. To není zlé, to môže byť výhra. Keď je to z pokánia ako Mojžiš. To není zlé, to je plus. To je mínus, keď človek ide na druhú stranu. Tak ako Mojžiš z pokánia. To je plus. To je plus pre nás. Aj pre náš život. Hej, to není to zlé. To není mínus. Ale z akej pozície, z akého stavu, z akého nastavenia ja odchádzam. Toto je, toto môže byť jediné to, čo aj oni pokladajú za zlé. Nie, že som zomrel, pokladám za zlé. Povedia tie duše. To je nezlé. To je naplnil sa čas proste. Je to Božia vola a proste a to je celé. A to je proste ako s tým Mojžišom. Hej, naplnil sa jeho čas, hej, po odchodu. A Mojžiš tu on tu neprotestuje, že zomrie. Lebo ten stav jeho je, akože toho odchodu je proste je jednoducho v obraze. Lebo iba z hlbokého pokáňa sa duša dostane do obrazu svojho vlastného života. Svojho vlastného života a súvisiaceho s touto stranou a s druhou. Dostane sa do obrazu. A keď je človek v obraze, on nemá problém akože prekročiť aj prach tejto zeme. Ale keď je v obraze, on nemá ten problém. To keď človek nie je v obraze, má problém. Ten sa tam ako búria, nerozumie tomu, že čo to je. Akože. Ale človek, ktorý je v obraze, on tomu rozumie. Ako Mojžiš. Ako Mojžiš. Len opäť, z čoho to bolo, z akého hlbokého pokáňa bol v obraze. Takže sestri, toto je jediné, čo nám pomôže. Úplne vážne je to. Akože nie nejako, že tak, že ale však pozhovejme, ešte uvidíme, počkajme. Už nie. Už nepozhovejme, už nepočkajme, už neuvidíme. Už nás nemá čo presvedčiť. Že uvidíme, už nás môže presvedčiť len tragédia. Už nás môže presvedčiť len tragédia. Už iné nie. Už bolo všetko dané. Už je všetko dávané. Už všetko to pozitívne dávané. Ak neprijme toto pozitívne, už nás bude presvedčiť len tragédie. Úplne vážne. Lebo už všetko tie znamenia, tie reči, tie časy, to slovo, už všetko sa dalo. Všetko je už povedané. Všetko je už pozitívne dané. Všetko. Nič není nedané, čo by nebolo podstatné dať. Všetko. Len my to môžeme, moje srdce to môže nepoňať, nepochopiť, pretože nie je v hlbokom pokáni. Lebo keď sa dávajú veci hlbokého pokáňa, nepochopí to iné srdce ako to, ktoré v tom je. Ostatné bude také stále nejaké také zburlivé, také ako také nahnevané, také nasrdené, ako také ako keby ste, neviem čo, akože viete, že akože, čo je? Čo chceš byť, pohana mýtnik? Rozumiete, ako aj ty chceš byť pohana mýtnik, OK? Keď si to vybral, byť v týchto časoch ako pohana mýtnik. Viete, kto v tomto čase hlboké pokánie, je v obraze toho Božieho, kto nie, je na spôsob pohana mýtnika, darmo je veriaci. Darmo je veriaci, ale ide na spôsob pohana a mýtnika. Si pre mňa pohana mýtnik, nie, nemaj sa. Však poď do hlbokého pokáňa a nebudeš. No nepoď, tak budeš. Ježiš povie, pokladaj ho za pohaná mytníka a nezaoberaj sa s ním. Nezaoberaj sa s ním. Zatiaľ to s ním nejde. Ona si potrebuje nejakú tragédiu, aby to išlo. On potrebuje nejakú tragédiu. Úplne vážne, že človek už nepohne s tým pozitívnym. Že to sa nedá zatriasť. Viete, že človek sa môže donekonečna snažiť vysvetľovať, hovoriť z tej strany, z onej strany tak, a už povie, už nestracaj čas, lebo tuto to nejde. Pokiaľ jeho za mytníka a pohana, ja keď to budem chcieť zmeniť, tak ja pošlem niečo, čo to zmení. A to sú tie tragické veci potom. Ale človek si môže za ne sám. Pretože keď to bolo pozitívne dávané, tak ten človek nechcel, búril sa, nerozumel, nechápal. OK, z pohana mytník, čo ďalej pán, ja neviem. To už na pánu, to medzi tebou a pánom. A pán si dokáže, hej. No už potom sú to veci, ktoré sú už také, že ktoré by ani nemuseli byť. Ktoré by nemuseli byť. Ale keď to nešlo pozitívne,
tak už, aby sa tam zatriaslo tým človekom, už to môže ísť aj negatívne. Aj negatívne. To sú výzvy pána do hlbokého pokánia. Pozitívne, oni sú pozitívne, ktoré dáva teraz, ktoré počuť, vidieť, sú zjavné, sú neodškriepiteľné, sú rukolapné. Ale potom nasleduje vždy, OK, keď to nejde, lebo ten človek je na úrovni pohnanníka, tak teraz prídu, aj či si mladý, aj či si neviem aký, tak teraz prídu tie výzvy, ktoré už budú ťa bolieť. Ktoré už budú bolieť tie výzvy. Viete, že sú bolesti, ktoré bolia pri pozitívnych Božích výzvach, ale to je ešte nič oproti bolestiam, ktoré bolia, keď sme na pozitívne výzvy nezareagovali a už musí prísť riadna bolesť, aby sme zareagovali. Ale že riadna. Nie je taká, ako bola pri pozitívnych. Nie je taká. Hej, kde človek stačila aj taká menšia bolesť, aby človek reagoval. Ale nestačila menšia bolesť, aby nereagoval. Musí bude prísť väčšia. Musí prísť väčšia, lebo na to nereagoval. To bolo pre neho málo. Hej, to tam nepochopil, o čo ide, cez tú malú bolesť, nepochopil to Božie pozvanie, nepochopil to pozvanie do hlbokého pokánia, nevedel s tým spolupracovať. Tak príde väčšia. Aby človek mal väčšiu šancu pochopiť. Pre nás ľudské je to samozrejme už negatívne, alebo negatívnejšie. Ale pre záchranu duši je to jediná reč, ako tá duša môže zarezonovať. Hej, to sú veci, na ktoré môže duša zarezonovať. Lebo naše duše nevedia zarezonovať na niektorú Božiu reč. Ona nie, že by nebol. Ona nie, že by tu Boh vlastne aj cez Máriu aj rôznymi spôsobmi nehovoril. Alebo cez svätých, že by tu nehovoril. On tu hovorí neskutočne tak hlasne, že ono vám aj tie duše pohanské, aj v súčasnosti, tak trošku spozornia. On tak hlasne hovorí, ten duchovný svet je tak nabitý tými milostiami a to Bože večo, že vám ten človek tak spozorní. Takže tam je jedna vec presne, ktorá sa na všetkých týka. Že on síce spozornie, jeho sa to aj dotkne, ale tam nie je urobené hlboké pokánie, takže toho človeka to rýchlo vtiahne do starého spôsobu života. A že to sa môže týkať na veriacich. Tiež môžeme spozornieť. Ale keď tam nie je hlboké pokánie, nás to rýchlo stiahne do starých fóriem správania, myslenia a života. Toto je vždy nepríjemné, keď sa dáva poznať do hlbokého pokánia, že nás to jednoducho stiahuje naspäť. Že my síce aj spozornieme, my aj zbystríme tú pozornosť, pretože, a to není tým, že človek niečo povie, to je tými milosťami a tým, čo je v tomto čase. To je tým, človek spozornie. Ale nedokáže nastúpiť do tohto času preto, čo nesie v sebe. Preto, čím je naplnený. Nedokáže vstúpiť. Preto to nedokáže vstúpiť, lebo on je niečím naplnený. My sme niečím naplnení tu a teraz. A to je pre nás smerodajné, že ako my pôjdeme ďalej, v ďalších hodinách, dňoch a tak ďalej. Ono je toto smerodajné. A samozrejme, do toho celého vstupuje Boh aj cez rôzne tlaky bolesti, aby to premieňal, aby sa to naplnenie menilo. A keď meníme to naplnenie, my chápeme, nám sa otvárajú oči svita. A nielen, že človek zbystrí, ale on aj ide už. Že už to staré naplnenie odchádza, prichádza nové a to nové naplnenie človeka drží naozaj, aby nielen som spozornil a išiel do toho svojho, ale spozorniem a idem ako Mojžiš a tí veriaci na tej púšti do toho hlbokého pokánia. Lebo presne takto sa ide. Preto oni ešte nemali to naplnenie, tí veriaci na tej púšti, tá izraelská podpolitosť Božie. Preto oni ako Mojžiš, tak preto oni neskutočne šomrali voči Bohu Mojžišovi. Preto čo niesli. Lenže nedalo sa to inak premeniť tie duše ako tak, že aj budú šomrať a budú musieť ísť a takto sa to bolo, aj budú zomierať a masy, ale inak sa ten človek nedá do hlbokého, musí zomierať, musí byť veľa mŕtvych, to bolo vždy a vždy to tak aj bude, ak Boh pozýva do hlbokého pokánia, je vždy veľa mŕtvych, viete prečo? Lebo to inak nejde ten ľud pozvať. Nijak to nejde naozaj, lebo my nezarezonujeme na inak, iba vtedy, keď je veľa mŕtvych, keď je toto, my zarezonujeme na hlboké pokánie. Keď sa dávajú hlboké pokánie, to sú všetko znamenia a znaky, ktoré sú toho súčasťou. To je Biblia, to je Božie slovo. A v Božom slove je všetko. V časoch, ktoré Boh dáva a v Božom slove, keď sa to spojí, tam je všetko. Tam je všetko dané, napísané, tam je všetko ukázané, tam všetko vidno, tam je všetko zjavené. Všetko je zjavené v časoch, ktoré Boh dáva a v Božom slove. A toto, keď sa dá dokopy, tak už nie je nič viac. Nič viac, ale veď to, čo tam je, je sveté. A plné svätých. Je sveté a svätej cesty.
ktorá sa nám ponúka. Ale pre nás, viete, keby sme my za to zarezonovali, vám garantujem, keby sa ten ľud dal na pokánie, ako v Ninive za čias Jonáša, viete, ako by tu rýchlo na zemi nastal raj? A keď nie, tak viete potom, koľko musí tu byť tragédií mŕtvych. To je tak, keď Boh vyzýva k hlbokému pokániu. To takto funguje. Môže to ísť aj cestou Jonášovou, ale ide to cestou Jonášovou. Vieme i my ísť cestou Jonášovou, keď sa hovorí o hlbokom pokániu. Vieme my veriaci vôbec do toho vstúpiť. Dajme si odpoveď, či to ide. Ja hovorím, ako ja vidím, že to ide. Že tí ľudia aj pohľadne, ak veriaci zareagujú, ale opäť sa vracajú do svojho. Aj zareagujú, ale opäť do svojho. Lenže viete, v Jonášovom kázaní to bolo také, že zareagovali a už nešli do svojho. Ale išli do vrecovín, išli do hlbokého pokánia. Išli do hlbokého pokánia, nešli do svojho, že vypočuli si Jonáša, trošku zareagovali a išli do svojho. Nie. A preto prišlo, až Jonáš bol v šoku. Až Jonáš bol v šoku, ako to funguje. Až ten Jonáš bol v šoku. No nečakal to. No nečakal to, že by ten ľud bol toho schopný. Takto ísť po jednej výzve. Po jednej výzve. Hej. Lebo to fakt naozaj tak funguje, že môžete dať aj 50 výziev, ten ľud zbystri a ide do svojho. A nejde do hlbokého pokádia. Či pohanský, alebo taký, alebo hen taký. OK. No nemusí to byť OK v tom zmysle, že sami si vyberáme formy rôznych súžení, trápení sami. A mnohým veciam sa dá predísť. Mnohým súženiam sa dá predísť. Hej, úplne vážne. Ale keď Boh dáva hlboké pokánie a nejde to inak ako cez tie hlboké súženia, tak potom budú hlboké súženia. Hej, lebo to nejde inak. A Boh dáva to hlboké pokánie teraz po spolitosti. Proste ho dáva jednoducho. To sú už neodštiepiteľné fakty. A keď on dáva, tak to na základe niečoho prebieha. A ako to prebieha, je najkrajší príbeh Mojžiša a veriacej izraelskej pospolitosti. Tam to vidíme, čo sa deje, keď Boh dáva hlboké pokánie. Tam to je napísané. Tam, keď je to prerozímané, keď je to premeditované, to tam nádherne vidno. A presne toto sa teraz deje. Presne toto. Je tento, táto pozvanie do hlbokého pokánia. To sa deje. A to má svoje. Čo sa vtedy deje, keď sa toto Boh dáva? To má svoje. A hovorí to Biblia, hovorí to Božie slovo, hovorí to Starý zákon. A my novozákonní môžeme vstúpiť alebo zobrať si z tohto starého zákona. Môžeme. Za pomoci svätých nového zákona. Nám je dávané všetko. Pretože si nám je vysvetľované všetko, dávané nám všetko. Dávané nám starý zákon, dávané sú nám svätí. Nám je povedané všetko. My sa nemôžeme vyhovárať už na nič. Už na nič, len na to, že ja som nepochopil. Ja som nezarezonoval. Ja sa môžem iba na seba vyhovoriť. Že ja som nepočul. Sice som počúval, ale nepočul. Hľadel, ale nevidel. Iba na toto sa ja už môžem vyhovárať. Úplne vážne. Na seba samého. Keby sa mi čokoľvek dialo, tak sa môžem vyhovoriť iba na seba samého. Lebo som nestúpil do hlbokého pokánia, keď mi to Boh dával cez svätých, cez slovo, cez znamenia, cez toto všetko. Ja som nevedel. Ja som nevedel zo stavu svojej duše inak. Tak sa potom môžem, lebo stav mojej duše spôsobí, že som nevedel inak. Nastavenie duše, naplnenie duše, toto spôsobí. Nepremenenie duše, toto spôsobí, že som nevedel inak. Toto. A tak fajn, tak Klára nás opäť len vyzýva. Čakal som, že nie je mučenica, že nebude radikálna. Ako Terézia Benedikta alebo Vavrinec. Hej, čakal som trošku light, ale tak fakt, toto je asi potrebné. A hneď za rána. Amen. Sestry, viete prečo? Izraelský ľud, keď prišiel Mojžiš, videl znamenia a zázraky, ktoré ich otcovia nevideli. Počul od Boha to, čo otcovia nepočuli. Napriek tomu nedokázal tie veci ako keby ľahko zobrať, poňať, ísť s tom, tešiť sa a byť za 40 dní, ako aj Jonáš, ešte 40 dní poriešený a potreboval na to neskutočné tragédie. Smrť tisícov ľudí, 100 000 ľudí potreboval a nemusel byť tá smrť. Nemusela byť. Viete prečo? No lebo boli presne ako my. Že oni, keď človek, on by musel byť premenený ako Mojžiš, aby ten ľud na to tak zareagoval, že mu na to stačí 40 dní. Musel by byť už premenený, musel byť naplnený. Preto čím boli naplnení, ako boli dozraňovaní, ako boli dobití. Preto toto nedokázal, čo niesli v sebe. Pre tú náplň on nedokázal. Darmo on vidí znamenia, zázraky na úrovni, neviem akom.
Darmo on to vidí. Ale on keď nemá naplnenie to hlboké Božie po hlbokom pokáni, je to vonkajšie pre neho, je to zvonka. Jemu to nejde znútra. A keď to nejde znútra, síce zarezonujem tomu, chvíľku sa tam aj poteším, oslávim aj toho pána, ale aj tak si idem do svojho. Lebo to, čo je znútra, ma ťahá tam, kde pôjde. To vnútorne nás bude vždy ťahať tam a prilnievať tam, kde mi to zodpovedá tomu, čo je vnútorne. Tedy pôjdem ja do toho Božieho hlbokého, keď vnútorne to vo mne bude, po hlbokom pokáni, ale ak to neprišiel hlbokým pokáním, vo mne nie je hlboké vnútorné Božie. Čiže ono môže sa dávať aj to Božie na neviem akej úrovni, ale mne, ja rezonujem na to, ja aj zdvínem hlavu, ja aj poviem wow, ale aj tak idem do svojho, pre ten náplň srdca. Toto robil Izrael na púšti. A ono sa tomu čudovať ani nedá. Vždy, keď sa tvorí hlboké pokánie, tak to funguje proste takto, hej. Lebo a tak sa tí ľudia môžu potom premieňať, hej. Ale viete, vždy si rozhodujeme o tom, koľko bude tragédií, koľko bude mŕtvych my. A čím rozhodujeme? No, slabou mierou pokánia. Slabou mierou pokánia si tým rozhoduje. Lebo Boh, keď si dáva to hlboké pokánie, viete, on dáva ten hlas, dáva všetko. Ale my, vzhľadom na to, či sme naplní, to nepočujeme. Alebo aj zarezonujeme, aj počujeme, ale nevieme tak ísť. Nevieme tomu. Čiže sa musí prihoršiť, musí prísť väčšia tragédia. Lebo to nás vlastne, nakoniec vlastne presvieča a premieňa. Aj to nás presvieča a premieňa. Toto. A ono je to také niekedy náročné. Viete, že aj ten Mojžiš to mohol mať, viete, mohol sa veľmi hnevať na ten, on to mohol mať za 40 dní hotové. Za 40 dní? Nie, musel to 40 rokov. Musel sa 40 rokov plánhošiť. A mohol to byť za 40 dní, chápeme, aký mohol byť možno nahnevaný. Mohol byť tak nahnevaný na ten ľud. Ale čo by mu to pomohlo? On aj bol nahnevaný. Preto Boh akože nedostal sa, hej, a zomrel pred tou zasnubenou zemou, hej. On aj bol nahnevaný. Lebo nebuďte nahnevaní, keď stihnete niečo za 40 dní a nie roky sa musíte plánhošiť cez tragédie, cez mŕtvych, cez všetko a všetkému sa dá predísť. Všetkému sa dá, ale nedá. Preto náplň srdca, lebo my to inak nevieme, ako cez tie bolesti. Či to sa tomu sa nedá, že to musí aj ten Mojžiš pochopiť, že to sa proste nedá. Že aj on potreboval istý čas bolesti a možno nejakých osobných tragédií, aby sa dostal do toho hlbokého pokánia. Čiže aj ten Mojžiš sa nemôže hnievať na ten ľud, že nebude mu stačiť 40 dní, ale že ten ľud si vyberie ťažkú cestu smrti, neviem čoho, bez ktorého to všetko môže byť. Všetko. Môže. Úplne vážne. Ale Mojžiš sa nemôže hnevať, musí chápať, že to aj on tak tie veci proste bez bolesti a tragédií by nebol, nikdy vstúpil do hlbokého pokánia a nikdy by sa nebol naplnil tým Bohom. Hej? Takže ono to musí byť pochop, lebo keď není pochop, človek sa hnevá. Hnevá sa na mnohé veci, ktoré by naozaj tak málo by stačilo, aby ten svet bol Boží. Tak málo, tak blízko je tomu, aby mohol byť svet Boží, tak blízko je ten Boží svet, aby ten svet mohol byť Boží. Tak všetko je nám je dávané, aby to mohlo byť Boží. Presne ako začiat z Mojžiša. Hej, tak blízko. Tak blízko. Hej, a toto je to, že a teraz nie? A teraz potom, keď nie, tak príde toto? No a čo teraz sa hnevať? No nie, no musí sa to absolvovať potom. Aj keď by to malo trvať 40 rokov. Hej, strádaní a smrti a neviem čoho všetkého, no. Ale fajn, nás takto Boh dneska ráno vytiahol s Mojžišom na tento náš vrch na kolónii, týmto našim zosnulým bratom a sestrám, ktorí nám veľmi fandia. Veľmi nám fandia. Aby sme pochopili. Aby sme čo najrýchlejšie nastúpili na cestu hlbokého pokánia, alebo dobre vedia, že to je pre nás záchrana. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.